to je ZOO. Ráno na Európe 2. Dobré ráno vám všetkým želáme, ktorí ste spolu s nami a vstávate aj s Robertom Burianom a Skypersom, ktorí sú našimi dnešnými hostami na Európe 2 ZOO. Páni, ešte raz dobré ráno. Nazdar. Želáme celé dobré ráno. Celé vystrojíme dobré ráno. Dobré hlavne. No, veď však celé dobré ráno. Aby sme teda nehovorili v inutajoch, ak ste si nás náhodou zapili len teraz, tak máme tu týchto hostí hlavne preto, aby nám odprezentovali nový song Celé dobré, teda Robert Burian featuring Kajas. A hlavne o videu sme už hovorili, teraz už by bol asi len vhodne nastaviť asi ten čas, aby sme odpalili dobre ten song. Áno, o malý moment to príde. Ak si chcete pozrieť video, tak klikajte na náš facebookový profil Európa 2 ZOO, prípadne našu stránku a webdivy na europa2.sk. No ale páni, vzhľadom na to, že vám tá karta a spolupráca celkom dobre ide, tak my máme takú špecializovanú rubriku, volá sa Fituzo, máme tu naše špeciálne napájajúce sa médium, ktoré sa volá Miša Mesierová a ešte má k dispozícii generátor osudu a rozhodli sme sa, že dnes vám dáme váš partnerský horoskop. Ďakujeme, veľmi ste to máme sa. Registrovaní partneri od dneska. Registrovaní v copyrighte. No tak váš osud na dnešný deň vychádza momentálne takto. A kde z náhodou plánujete spoločnú cestu za hranice Slovenska, vyhýbajte sa traktorom nasmerovaným do Arménska. Vaša tvár je síce anielská a dobre sa po nej plieska, keď však niekto v kuce vynikajúce plieska a rukou do toho druhého trieska, na uchu sa mu vytvorí reperská vrázka. Chlapci, ak cítite, že práve hudba je vaša a tá správna cesta preč z malého mesta, ešte dnes, inak to vidím na hanky a pesť. Nože, ak by ste chceli vedieť, ako sa správne dnes na rytmy hýbať, naučte sa česky líbať a medzi živými, medzi mŕtvych naučiť zhýbať. Yeah. A samozrejme heslo dňa. Heslo dňa je dôležitejšie. Ja počúvam Bravačik. Musíme dať featuring. Sorry.